Oh, wow. Vidíte to? To je lavína. Ja neviem, či je to ino na kamere. Teraz to padá. Vidíte to? Ty kokos. Wow. Takže ako príjemná náhoda. Tak to je brutál. Chcel som vám ukázať takto na ráno počas očisty, ako vyzerá moje upratovanie, lebo vlastne travel vlogy sú väčšinou o krásnom cestovaní, o behaní po Dolomitoch, ja tu nebehám, ja tu upratujem celý čas, jak včera, tak aj dnes. Takže poďme sa na to pozrieť, čo obnáša upratovanie. Vzhľadom k tomu, že som si dneska ráno robil znova čajík, včera som si varil, hej, tak tu máme túto špinu, takže v prvom rade treba smeti vyhodiť, na tom takýto kôš. Toto všetko pekne pôjde tuto. To musíme umyť. Na to mám taký trik od Vanessy. Je tu také mydlo, ktoré je v pohode s prírodou a je to aj na umývanie nádoby, na úklid, na pranie hej oblečenia. Takéto mydlo, takže veľmi dobre, môžete to na v jazerách používať a tak, že je to úplne safe pre prírodu. Potom musím ešte pobaliť tieto veci, hej, tu mi ešte ostalo kúsok zraňajok. Takže to dopapať, takto si súšim spacak a perinu, nech je čerstvá, voňavá, keď znova pôjdem spať. Trošku som si vypratal aj vnútro, vidíte, že už je tu čisto, všade tu bol bordel nanosený z tohto, z lesa, to sa hneď nanosí. A to je asi tak všetko. Tu som si ešte spravil taký vešiak na vestu. Je to tu veľmi príjemné, tuto mám špajzu v tieni. Aby sa mi na slnku nepokazilo, ale vyzerá to, že už veľmi nefunguje ten tieň. My to musíme presunúť takto do tieňa. Tak. A znova lavina. Ty kokos. Extrémne je to počuť. Skúsim byť ticho a počúvajte, či je to počuť. To je no jak divadlo, tu nepotrebujete ani hudbu, ani seriály, ani žiadnu inú zábavu, lebo od rána už je 12 hodín a od rána pozerám na hory a na to, jak padajú lavíny. Nie, pristan späť. Sorry, som sa teraz trošku opustil, lebo akurát mám včelu na objektív. Nie je to včela, je to skôr taká muchovčela. No, každopádne, budem vlogovať teda s muchovčelou. Čiže idem sa pobaliť, upratať, ako som povedal. Rozmýšľam, že možno som už taký po tých dvoch dňoch, že by som sa možno aj osprchoval. Dneska už asi kašlem na kemp. Už asi rovno pôjdem smer domov, možno ešte niekde prespím po ceste, ale už potrebujem ísť strihať vlogy, takže asi idem domov. Rozmýšľam, že by som sa umyl, ale neviem ešte, či to dám. Minimálne nás v tomto bode čaká úprimná recenzia. Milí vlogoví diváci, vítajte. Nachádzam sa v Dolomitskom lese a tento moment je pre mňa veľmi jedinečný, pretože práve vám chcem ukázať a zhodnotiť vec, ktorú mám už pol roka doma a tak veľmi som sa tešil, keď vám ju ukážem. Čiže nebudem zdržovať, poďme na to. Predtým si ale musíme pripraviť priestor. Možno zistíte, čo to bude. Sme nadšení, že môžeme prispieť k tvojej expedičnej výbave s našim stanom. Veríme, že tento stan je začiatkom veľkého dobrodružstva Fjord X Bača. Oh. Dokonca som tu nakreslený aj malý ja. A dodávka, a stan. A moja vytúžená cesta na norský sever. Tak, aby ste lepšie videli. Toto nie je len taký hociaký stan. A za chvíľku uvidíte prečo. Je to nafukovací stan a ja som si zabudol doma pumpu. Kľudne si niečo nechajte odrecenzovať od Miroslava Baču.
Bože, ja som taký nezodpovedný. Tak strašne som vám chcel ten stan ukázať, lebo je to určite najviac cool stan, aký ste kedy v živote videli. Viete čo, ja niečo vymyslím. Stan The Cave XL Four Season bol navrhnutý a testovaný tak, aby odolal všetkým ročným obdobiam. Keďže je navkovací, dá sa postaviť za menej ako 1 minútu a ponúka priestor pre 3 až 4 osoby. Jeho vynikajúca pevnosť je zabezpečená geodetickou konštrukciou s 10 priesečnými bodmi a vysokej kvality nepremokavými a odolnými materiálmi. Snáď sa vám recenzia Hemplanet stanu páčila, my však teraz pokračujeme ďalej vo vlogu. Sice ten sneh na tých kopcoch ma odradza, ale po tých troch dňoch proste nie som pri tej rieke len tak náhodou. Akože nechce sa mi, ja nie som moc otužilec. Musím sa očistiť a na Instagrame to bude vyzerať vždy dobre. Kým teda nepištite, ak ten, kto nemá rád studenú vodu. No a poďme na to, nebudem to zdržovať. Toto bolo super. Tá voda je studená, ale teraz je mi extrémne príjemne. Akže bola to veľmi rýchla sprcha, ale toto budem praktizovať častejšie. Teraz sa ideme napapať. Nie som ja moc na tieto pózy bez trička. Na YouTube a na Instagram. Jo, som celý taký frajer bez trička. Toto mi chýba, no. Dal som si inak dneska to isté jedlo čo včera, pretože som neodolal, fakt mi to proste chutilo. Ale vyskúšal som aj pork, takže poďme skúsiť pork, som ešte nemal. To je až proste jak od mamky, jak od babičky. A ešte aj s tým výhľadom. Teraz, ak sa opralo slnko do tých kopcov, tak tie machové skaly vyzerajú jak pozadie z hry Tarzan. Neviem, či poznáte hru Tarzan, ale presne tak to teraz za mnou vyzerá. Mal by som už ísť domov, pretože cesta trvá 7 hodín a už je 5 a ja potrebujem zostrihať vlog na zajtra. Ale nechce sa mi odtiaľto odchádzať. Čo sa dá robiť? Poviem asi nejaké záverečné slova na tento vlog. Vôbec neviem, ako vyzerali tieto videjka. Ale tak vy už ste na ich konci. A ja dúfam, že vás bavili tak ako mňa toto cestovanie. Úprimne, keď som išiel na tento výlet, tak som čakal, že wow, budem sám a na veľa vecí prídem a strašne mi to zmení pohľad. Prebehlo mi to extrémne rýchlo, ani som sa nenazdal. Som na jeho konci. Zároveň musím povedať, že malo to aj veľa nepríjemných momentov, že stále som mal taký strach o to, že či super naštartuje každú druhú chvíľu, hej, lebo nevenoval som sa teraz tomu autu, takže vôbec neviem, v akom je stave, takže som ho zobral 1000 km ďaleko na to, aby som proste tu s ním niekde odkvecol a viete, akože, okej, tu je cesta, takže proste sa to dá vždy vyriešiť, ale keď som bol hore v tých Alpách, tak tam ti nepríde odťahovka, hej. Takže to som také strachy, aby sa ti neznepriamnil ten výlet. Na druhej strane tá zima, ak chodíte vonku spávať a kempujete a zažili ste naozaj zimu, ktorá ide znútra z vás, že už sa nedrkocete, ale už umierate tou zimou, tak viete, že je to extrémne nepríjemný pocit a pýtate sa samých seba, že prečo to vlastne robíte? No a potom otvoríte oči ráno, už svitá, vy ste radi, že ste prežili noc a dáte si teplý čaj, ktorý proste vás zahreje, pozeráte sa na tie výhľady, kvôli ktorým ste tu prišli a vy si hovoríte, že preto to zažívam tú zimu. Čo som tým chcel povedať je, že vlastne neprišli žiadne odpovede na moje otázky, ktoré riešim mimo vlogov, mimo také základné bytostné otázky. Prišlo niečo veľmi zaujímavé a to práve zamyslenie sa nad tým, že sú to vôbec otázky a treba na ne odpovedať, že ako keby asi naozaj len treba proste ísť a asi musíte robiť veci sami pre seba, ale tak úprimne, nie tak povrchne, hej. Neviem ani, možno ešte som len príliš rozjarený z tohto výletu a preto to tak opisujem, že možno doma by som to povedal inak. Veľa influencerov cestovateľských vám povie, že cestujte a navštevujte rôzne kaviárne, rôzne zaujímavé turistické destinácie, miesta. Ja vám hovorím, že robte to isté, ale nerobte to pre fotky, nerobte to pre Instagram,
tak ako to vlastne teraz robím ja, hej. Robte to pre seba. A uvidíte, že zrazu keď odložíte ten telefón a nebudete na ňo myslieť, tak vám zrazu proste príde do života taký nový elán, hej. Nehovorím, že nebyť na ňom vôbec, ale proste dať si chvíľku. Ja som teraz furt na telefóne, lebo točím, hej. Aj som si zahral na ňom nejakú hru, potom som aj na križovkách bol, ale v ten jeden moment, kedy som už nič nerobil, iba sa pozeral na tieto hory, tak vtedy som našiel ten kľud. Vtedy to bolo, vtedy neexistovali politické problémy, vzťahové problémy, kamarátske problémy, povinnosti, neexistovalo nič. Existoval len ten jeden moment a ten pohľad. Takže to je strašne super, to odporúčam vám všetkým. A už končím s týmito rečami cestovateľskými premudrelými, pretože mi tu chladne moje papanie. Ja sa s vami lúčim a teším sa na najbližší výlet. Máme toho ešte dosť čo doháňať. Kľudne môžete po toto video napísať nejaký komentár, ako sa vy pozeráte na takéto cestovanie, ako to máte vy, veľmi rád si to prečítam. A teším sa na zajtra, vidíme sa zase zajtra s nejakým novým vlogom. Čaute! Inak ja som sa skoro toľkokrát zranil počas tohto videa, to poezal, padol. Jak som sa tam bol sprchovať v tom potoku, tak tam som, ježiši. Fakt už len teraz by sa tu mal rozbehnúť medveď, ale len tak tesne ma nezaškrabnúť. Tak sa mi nechce ísť domov. Prečo vlastne musíme chodiť domov? Ale viete, jak sa hovorí, všade dobre.